Je 6 hodín 36 minút, pekné ráno želáme z rannej show Fan Rádia. Pravidelne vás u nás vo Fan Rádiu informujeme aj o úspechoch mladého automobilového pretekára, ktorým je Maťo Homola. Ten sa cez víkend navyše dočkal aj jedného veľkého úspechu, pretože sa stal majstrom Slovenska. A Marek, kolega, ktorý už sedí v štúdiu Fan Rádia, sa s ním aj počas víkendu stretol. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Definitívne si Maťo titul majstra Slovenska v pretekoch automobilov na okruhu vybojoval počas uplynulého víkendu v Brne. Maťo sa tak stal vo svojich 17 rokoch najmladším majstrom Slovenska v danej kategórii. Maťo pritom v tejto sezóne prvýkrát bojoval na okruhoch v kategórii D4 do 2000 cm kubických a tak sa stalo, že nováčik sa v podstate stal aj majstrom. Dosť je to prekvapivé, pretože toto som na začiatku sezóny vôbec sa nečakal. Podarilo sa mi to na poslednom preteku v Brne, ktoré sa konalo tento víkend. Ten pretek bol taký ťažký. Ten prvý pretek bol dosť taký o nervoch, pretože vedel som, že musím dojsť do cieľa a bol ešte o viac o nervoch kvôli tomu, že som štartoval z poslednej pozície, nakoľko počas kvalifikácie sme menili motor na aute, takže som musel štartovať z poslednej pozície a podarilo sa mi to, išiel som takou opatrnejšou jazdou, ale podarilo sa mi dostať pred môjho najväčšieho supera a dostal som sa na druhé miesto celkovo a na prvé miesto majstrovstva Slovenska. Keby sme boli v Amerike, to znie tak napínavo, že v Hollywoode by o tomto dokonca natončili podľa mňa aj film z posledného miesta. Nakoniec už to vidím, jak sa prediera a je prvý a stáva sa majstrom Slovenska. Krásny hollywoodský film. Dobre, ako úspech Maťa Homolu vníma jeho otec Jaro Homola, ktorý preteká v automobiloch do vrchu? Otec Jaro je šťastný a veľmi hrdý na svojho syna. Mňa však zaujímalo, čo prvé povedal Maťovi po zisku titulu. Že mi gratuluje a určite ani nikto akože z týmu to tak na začiatku sezóny to tak nevidel, že by to takto mohlo dopadnúť a určite boli viacerí prekvapení, že to takto išlo dobre, čo som bol určite aj ja. Veľmi som rád z toho výsledku. Maťa Homolu teraz čaká príprava na budúcoročnú sezónu. V prvom rade treba samozrejme zaňať sponzorov, aby o rok opäť mohol obhajovať teda titul majstra Slovenska, a to aj s logom Fan Rádia na svojom pretekárskom aute. Takže Fan Rádio ho podporuje. Tak. Aj vďaka tomu sa podarilo Maťovi stať majstrom Slovenska. No, s úspevom na tvári. Tak to musí byť. Inak ak preteká on, hej, tak má zapnuté Fan Rádio. Určite. Je to tak? O tom nie je pochyb. Takže gratulujeme ešte raz a budeme držať palce aj v ďalšej sezóne. Marek, ďakujem pekne. Prosím. Vám ostatní ešte presný čas, 6 hodín 38 minút. Je čas na Fan Rádio. Vstávaj s Fan Rádiom a vyhraj každý deň 1000 eur. Je čas